Get out of my house! Vypadnite z môjho domu. Nahoďte doň všetko oblečenie, prikryvky, detské potreby. Je to tá istá úložná taška, akú používajú profesionálne sťahovacie spoločnosti. Poskytuje obrovské množstvo úložného priestoru na oblečenie, detské potreby, hračky, prikryvky a ďalšie veci. Vážne, kapacita je úžasná. Žiadne skladanie, žiadne organizovanie, stačí všetko napchať. Stlačí sa za púhých 10 sekúnd. To, čo sa predtým zmestilo na 3 sťahovacie krabice, sa teraz zmestí do jednej tašky. Nie je potrebná žiadna vákuová pumpa, žiadna elektrina. Manuálny odvzdušňovací dizajn umožňuje stlačiť kedykoľvek a kdekoľvek. Vyrobené z 5 vrstiev zosilneného materiálu, je odolné voči prepichnutiu, plesniam a starnutiu. Pri bežnom používaní vydrží 5 až 6 rokov. Momentálne vo výpredaji, dostupné sú obmedzené množstvá, do vypredania zásob.